Sestri a bratia, začníme spoločnou piesňou našu pobožnosť. Vyhľadajme si pieseň číslo 320. Postaneme pred Tvojou tvárou, nebeský Otče, a v tento oddelený deň s otvoreným srdcom a s tým povzbudením, ktoré sme i cez pieseň a hĺbku prosby v nej cítili a prežili, pristupujeme, Pane, pre Teba a prosíme, aby si sa oslávil i dnes skrze svoje slovo uprostred nás. Amen. Posaďte sa. Drahí naši hostia, tak všeobecne na začiatok veľmi sa tešíme, že ste prišli na toto miesto, kde je naša spoločná túžba a náš spoločný cieľ nás tu priviedol počuť Božie slovo. A mňa oslovilo včera, predvčerom, zo 103. žalmu tá výpoveď, ktorú človek môže urobiť pre svoju dušu. Žalmista, a môžeme to aj my, takto hovorí. Dobroreč. Dobroreč, moja duša Hospodinovi. A to je objav, pre mňa to bol objav a pre každého z nás to je objav, keď si uvedomíme, že my, ktorí sme pripravení zlorečiť, nemusíme zlorečiť. Môžeme zlo odsunúť úplne bokom a duši, svojej duši dáme výzvu alebo taký povel, dobroreč, moja duša Hospodinovi. Takže napriek desiatkám rôznych vplyvov, ktoré nás zvádzajú k zlu, rôznych nezmyselných pokúšaní, napríklad, čo to tam ten brat, ako sa to dneska tvári, aký je veselý. A tak nás to ani nepozbudí hneď na prvý raz, ale možno vyruší. A prečo? A ako sa predvádza? A ja neviem. To sú okrajové veci, ktoré strhnú našu pozornosť, môžu strhnúť pozornosť, lenže majster pokúšiteľ dokáže odvrátiť našu myseľ od dobra vyslovene, skutočne profesionálne, hnevy, zármutky, urážky pošle, vpustí do nášho srdca. A ako jednoducho sa vieme toho dobrorečenia vzdať vtedy. Ani nám to na myseľ nepríde. Takže je to zázrak, keď všetky nezmyselné vplyvy sú prekonané rozhodnutím dobroreč, moja duša, Hospodinovi. Napriek rušivému pokušeniu,
moja duša, napreduj, poď vyššie. Pozdvihni sa nad malichernosti, ktoré vyrušujú. Drahí moji, dnes máme medzi sebou muža, ktorý bol zvolený. Mnohí z nás sme mu tiež dali svoj hlas, aby pracoval v parlamente. Aby slúžil spoločnosti prijímaním dobrých zákonov, menovite, aby pracoval a bojoval za statočné naplňanie zákonnosti v praxi, v bežnom živote. A ako my pozorovatelia z diaľky, ale vycitujeme to, toto je nesmierne náročná a ťažká práca. Ťažká služba. Neraz tvrdý zápas proti prevahe ľudskej vychytralosti, egoizmu, zlomyselnosti. A tak ja myslím, že brat Marek Krajčí prichádza medzi nás aj preto, aby sme na túto jeho službu, na ktorú sa podobral, pre ktorú dostal hlasy a bol zvolený, to jeho pracovné nasadenie za dodržanie zákonnosti, aby sme nezabúdali. A tak vítam ťa, milý brat Marek, brat doktor Marek Krajčí, mamička, sestra Ruth, ktorá nás za chvíľu, my si pustíme jednu pieseň, myslím, ku ktorej sa môže aj brat Marek, ale každý jeden z nás stotožniť s touto piesňou, so slovami Ja musím teba mať. Takže vítam aj našu sestru Evku Trnkovú. Ona je medzi nami a zastupuje dnes starostku, ktorá nemohla z nejakých príčin prísť. A prosím, aby po piesni, potom po tej piesni sa prihovorila a úvodom k modlitbám nás bude viesť mamička, brata Mareka, sestra Ruth. A pieseň, ktorá znie, prosím, 230, si ju môžete nájsť, lebo ju bude spievať Randy Owen, Američan, takže tie slová si nájdeme tam, 230. Mne stále žiari tmou svit nádeje, že svieca tvojich slov ma povedie. Mať teba musím, Pane, dvíham k tebe dlane, nech čokoľvek sa stane, som navždy tvoj. Prosím, pieseň. Milí bratia a sestry, milí spoluobčania, je mi veľkým potešením, že môžem byť prítomná na tomto vašom spoločenstve a zároveň chcem odovzdať pozdravy od predstaviteľov obce vášmu vzácnemu človeku, ktorý prišiel vám poslúžiť dnes slovom Božím, pánu doktorovi Marekovi Krajčímu, poslancovi Národnej rady Slovenskej republiky. Ja vám prajem vo vašom ďalšom živote veľa Božej milosti a požehnania. Nech vás Pán sprevádza pri vašej práci, ktorú konáte nielen v prospech svojej rodiny, ale v prospech celej našej spoločnosti. Vám, bratia a sestry, prajem, nech je Pán Boh prítomný v tomto našom spoločenstve a nech nás sprevádza v ďalšom našom živote. Pán Boh s nami. Mne sa veľmi dobre začína po takých krásnych a vrelých slovách pani poslankyne a je pre mňa tiež čest, že môžem tu stať pred vami. Ja tu už desiatky rokov chodím aj s mojim manželom, aj s mojou celou rodinou a
Je to naozaj také vzácne, že aj dnes môžeme sa vám prihovoriť, že to aj tak Julko, ako aj ďalší vedúci zboru videli, že by bolo dobré, že keď môžeme a chceme ochotní poslúžiť vám a zdieľať sa s vami s tým, čo prežívame a čo nám náš nebeský Otec dáva na srdce. A teraz, keď som naozaj videla pani poslankyňu, tak som si, viete, spomenula na to, ako po revolúcii začínala taká malá modlitebná skupina, 10-15 ľudí, niekedy možno viac, niekedy menej, na Hrade, kde sme sa začínali modliť nie len za Bratislavu, ale za celé Slovensko. A naozaj chcem pripomenúť aj brata Julka Kremského, ktorý chodieval medzi nás, aj môj terajší kazateľ Michal Kevický. A vtedy, keď sme sa tam modlievali, tak sme ani netušili proste, že to naozaj bude mať taký dosah na našu krásnu krajinu, aký dnes môžeme vidieť. Možno niektorým sa vám to nezdá, ale trošku by som možno naozaj aj chcela spomenúť, že skutočne naša krajina sa, na našu krajinu sa nebeský Otec pozerá a tak ako som mnohokrát bola svedkom toho, že ľudia frfocú na situáciu, tak sa naozaj stretávam teraz aj s ľuďmi, ktorí hovoria, tak dobre sme sa ešte nemali. A ja to tiež aj za seba môžem povedať, pretože som vyrastala v pomerne v chudobných pomeroch, že každú korunu moji rodičia museli obracať, ale poctivou prácou naozaj vždy nás zaopatrili a vlastne mohli sme aj vyštudovať a tešila som sa z toho, že vlastne aj v tých totalitných časoch oni naozaj tak pevne stáli verne za pánom Ježišom. No a prečo to ešte hovorím, že som rozmýšľala, s jakým slovom sa s vami podelím. Aké slovo, som si hovorila, páne, aké slovo by si chcel poslať pre toto zhromaždenie, ktoré sa schádza v mene pána Ježiša Krista. Veľmi sa mi páčilo, pár dní dozadu to bolo, som sa stretla s jednou sestrou a tam je hovorila, vieš, bola som v spoločenstve, v skupine ľudí, kde som musela niečo povedať a tak som povedala, že som kresťanka. A oni povedali, že však celá Európa je kresťanská. A ona povedala, ja som kresťanka, ktorá verí v pána Ježiša, ktorá ho miluje a ktorá sa snaží celým srdcom ísť za ním. A že to im, že to ostali takí zarazení, že naozaj? A ona, že naozaj, lebo on je skutočne učiteľ národov a hodný toho, aby sme ho nasledovali. A tak to som sa vám chcela podeliť a ešte vám chcem povedať jedno také milé svedectvo, že už 8 rokov chodievajú také tri skupiny žien do ženských väzníc a tam naozaj, keď prídete, tam sa stretnete s tmou. A mnohokrát je nám tam veľmi tak úzko a tak v posledné tie návštevy, keď sme tam boli, tak vždy hovoríme, viete, my sme tu, ja neviem, niekedy sme jedno auto, niekedy dve autá, a my sme tie, ktoré veríme v pána Ježiša Krista. A on povedal, že kde sa dvaja alebo traja stretnú v jeho mene, že on je medzi nami. A na to ostane ticho. Oni ostanú a hovorím, a viete, teraz on je medzi nami. Lebo aj keby sme my vás nerátali, ale my sme tu tie, ktoré naozaj v neho veríme celým srdcom. Tak je to úžasné, že aj dnes Pán Ježiš je medzi nami. A jeho slovo, ktoré on hovoril vlastnými ústami, alebo aj ktoré potom vlastne jeho nasledovníci odovzdávali a sú zapísané v tejto knihe, sú veľmi vzácne. Naozaj sú vzácne. A čo je úžasné, že sú aktuálne. Nie len toto slovo, ale aj to, čo hovoril brat Julko, že skutočne žalmista hovoril slova, prihováral sa živému Bohu formou, ktorou aj my sa potrebujeme prihovárať. Že potrebujeme povedať, buď ticho, utíš sa moja duša, očakávaj na Hospodina. A mojou skúsenosťou je naozaj,
že sa to oplatí. Očakávať na živého Boha. No a tak to slovo, ktoré mne Pán dal na srdce, aby som ho vám odovzdala, je zapísané v prvom liste Timoteovi, v 2. kapitole. A možno aj preto sa nejak som upriamila ten pohľad na toto slovo, lebo mám mať príhovor k modlitbám. Čiže ja by som vás rada nejako tak pozbudila k tomu, aby sme sa vedeli modliť. Vieme, že učeníci tiež mali tieto starosti, sa pýtali, ako sa máme modliť. Hej. A Pán Ježiš povedal modlitbu a Pavol vyučoval svojho duchovného syna Timotea a vtedy bol Timoteus v Efeze, keď tento list, prvý list Timoteovi aj druhý list dostal a bol pravdepodobne písaný z Ríma, z väzenia Pavlom. Tak Pavol sa staral o tú cirkev, ktorá vznikla v tom bezbožnom meste. A v tej cirkvi vieme, že už boli mnohé problémy. A viete, keď sú problémy, keď sa stanú problémy v cirkvi, tak sa stane to, že cirkev sa zahľadí do seba. Začne hovoriť, toto by sme mali zlepšiť, tento by sa mal polepšiť, ja som v tomto nie najlepší. Proste cirkev si myslí, že keď vychytá všetky tie chyby, ktoré sú medzi nimi, že to je to pravé, že to bude ono. A Pavol je zaujímavé, že mu píše, aby sa modlili iným spôsobom. Totiž o Efeze naozaj nemusíme pochybovať, že tam bol hriech každého zrna, že tam bola veľká prosperita, že sa tam mali dobré, nevedeli čo od dobroty a že boli ešte aj modloslúžobníci. Hej? A Pavol hovorí toto, že takto sa modlite, takto im to Timotej hovor, aby sa modlili. A to je, že pokyny na modlitbu. Sa to volá v tomto preklade ekumenickom. Predovšetkým teda žiadam, aby sa konali prosby, modlitby, príhovorné modlitby, vďaky za všetkých ľudí, za kráľov a za všetkých, ktorí majú moc, aby sme mohli žiť nerušene a pokojne vo všetkej pobožnosti a dôstojnosti. Toto je totiž dobré a príjemné nášmu spasiteľovi Bohu, ktorý chce, aby všetci ľudia boli spasení a poznali pravdu. Tu by som mohla aj skončiť, ale ešte túžim prečítať tieto dva verše, ktoré sú veľmi dôležité a nemôžeme si ich nikdy nejak posúvať alebo nejaké iné priority voliť. Pavol píše ďalej, lebo jeden je Boh a jeden prostredník medzi Bohom a ľuďmi, človek Kristus Ježiš, ktorý dal seba samého ako výkupné za všetkých, ako svedectvo vo vopred určenom čase. A to je úžasné, že aj z tohoto môžeme vedieť, všetko je naplánované. Všetko je vo svojom čase. Verím tomu, že aj toto stretnutie je naplánované, bolo naplánované a je v tomto určenom čase. Keď sme spievali tú pieseň prvú, tam bolo, že aby nám pomohol Boh žiť tak, že keď raz sa postavíme tvárou tvár voči nebeskému Otcovi. Veľmi ma to tak tiež zasiahlo, lebo som si hovorila, aké je dôležité žiť s týmto postojom. No a tento text pred modlitbami by som chcela takto nejak ešte trošku počiarknúť. Nášmu Bohu je to milé, aby sa konali tie príhovorné modlitby za tých, ktorí sú v moci postavení. Ja som povedala na začiatku ten príklad, alebo v podstate tú skutočnosť, že naozaj po revolúcii sa vytvorila skupina, ktorá sa chodila modliť na hrad dokonca za situáciu na Slovensku. Dokonca opäť chcem pripomenúť milého Julka Kremského. Raz bolo chladno, zima, spadal sneh, ale
mnohí sme tam prišli, a on tam prišiel s termoskou čaju. Skutočne bol taký milý, že prišiel tam s termoskou čaju a povedal, Terka vás pozdravuje, a aby sme tu nepomrzli, tak som doniesol čaj. A úprimne hovorím, že už vtedy sme si tak nejak robili také kategórie, že sme sa modlili aj za jednotlivé tie odvetvia verejného života. Viete, teraz je veľmi také aktuálne, sa hovorí o 7 vrchoch spoločnosti. A my sme vtedy o tom nevedeli, ale naozaj sme sa modlili za kultúru, za politiku, za ekonomiku, za zdravotníctvo, za školstvo, za športovcov, za rodiny. Proste za verejný život naozaj sme to vždy si takto. Chcem s radosťou vám oznámiť, že tá skupina pokračuje ďalej. Tá skupina, každý týždeň sa tam opäť stretáva, čiže kontinuálne to ide. A po necelých 15 rokoch sa vlastne stalo to, že do politiky prišiel náš prvý zástupca, a to bol Braňo Škripek. Hej. A on bol taký obozretný, že hneď si vytvoril okolo seba skupinu modlitebníkov a hovoril, viete, ja som nie ani politik, ani písmo dobre nepoznám, ale viem, že som tam preto, aby som hájil spravodlivosť a aby som jasne vedel poukázať na živého Boha. A my sme mu v tom pomáhali. A v súčasnej dobe už existuje aj skupina teraz za politikou modlitebná a momentálne, myslím si, že sa nemýli, máme 8 veriacich politikov v parlamente. Viete, to nie je maličkosť. Skutočne. To nie je maličkosť a ja to naozaj môžem zodpovedne povedať, pretože sa s nimi modlievam. Skutočne. A viem ten posub, aký nastal. To slovo sa tu naplňa. My sme začali celkom skromne a Pán pozdvihol ľudí, ktorí skutočne majú vplyv na riadenie tejto krajiny. A sú to Boží ľudia, ktorí sa priznávajú k Pánovi Ježišovi, ktorí vedia a majú vedia o živom Bohu a majú bázeň pred ním. No a ináč náš Boh je úžasný. On hovorí, robte to, lebo sa budete mať dobre. Viete, pobožnosť a dôstojnosť, proste pobožnosť a dôstojnosť by mala ísť ruka v ruke, tak je to v tomto preklade, prináša dobré ovocie. Dobré. A to je príjemné nášmu Bohu. A viete, Boh nie je ten, ktorý len si chce lebediť v tom, že my mu vzdávame chválu a čo. On to má rád, keď ho milujeme. To viete vy a ja to veľmi dobre viem, že Pán chce, aby sme ho milovali z celého srdca. Ale on tu hneď hovorí, že je to príjemné nášmu spasiteľovi Bohu, lebo, tu je napísané, ktorý chce, aby všetci ľudia boli spasení a spoznali pravdu. Čiže tá pobožnosť, tá dôstojnosť, že viem, komu verím, tá hodnota, ktorú Boh dáva na veriacemu človeku, tak tá má tento vplyv. A to je zámer nášho živého Pána. Aby všetci ľudia boli spasení. A niekedy sa to deje aj úplne nepriamo, že nemusíme hovoriť, ale proste práve tento postoj, ktorý Pavol hovorí, takto to rob, Timotej, vedí k tomu a takto sa modlite. Modlite sa za tých, ktorí vás vedú za kráľa, aj keď je bezbožník, pretože náš Boh robí všetko vo svojom, vopred určenom čase. To je tam nakoniec toho textu, čo som čítala. Tak som veľmi vďačná Pánovi, že som sa mohla s vami podeliť, s vami o týchto skúsenostiach aj s týmito veršami. A chcela by som tak, vás tak osloviť, že modlíme sa teraz. Modlíme sa naozaj za veci Božieho kráľovstva. Modlíme sa za lásku. Aj to mi tak prichádzalo, keď som sa modlila za túto chvíľu. Pán Ježiš nám dal to nové prikázanie, aby sme sa milovali tou nadprirodzenou jeho láskou. A
tak by som vás poprosila, že by sme sa teraz modlili, lebo modlitby sú vzácnejšie ako slova. Postaneme? Áno. Náš nebeský Oče, v mene Pána Ježiša, nášho záchrancu, Ti ďakujeme, že o nás vieš. Ďakujeme Ti, že nás miluješ. Ďakujeme Ti, že vedieš nás život. Že Ty si dobrý pastier, ktorý si položil za nás svoju dušu aj svoje telo. Ďakujeme Ti, že sa nemusíme báť, keď sa postavíme raz pred Teba, pretože Ty, Ježiš, si našou spravodlivosťou. Chválime Ťa a tak sa modlím za to, aby sme naozaj chodili v bázni pred Tebou. Modlím sa za požehnanie pre túto dedinu, za dobré veci pre túto krásnu dedinu. Modlím sa, aby naozaj bolo obnovené to, čo bolo pošliapané, aby prišla radosť a pokoj od Teba. Z celého srdca Ti ďakujeme za túto chvíľu a ďakujeme Ti, Ježiš, že si uprostred nás. Amen. Ďakujeme, sestra Ruth, a my sme pod krásnymi Tatrami, horami, a naši vzácni hostia sú koreňami Liptáci. Takže ešte dovol, brat Vladko, aby som privítal otca tiež, nášho drahého brata Mareka. A spievajme spolu pieseň, ktorou sa chceme tou úchvatnou nádherou Božej prírody, vysokých hôr, povzniesť k nemu, ale nie, ale tak, aby naše srdce naozaj bolo otvorené pre ďalšie slovo. 27, úchvatná nádhera, a po piesni prosím zácneho brata. Drahé sestry, drahí bratia, milý brat kazateľ, drahá sestra poslankyňa miestneho zastupiteľstva, ja som nesmierne vďačný za to pozvanie a možno ešte viac za to nádherné, milé privítanie, ktoré sa mi tu dostalo. A som z toho naozaj veľmi dotknutý. A je to naozaj, táto dedina je pre mňa veľmi vzácna, špeciálna, pretože je to autentické rodisko môjho otca, ktorý sa tu priamo v dedine, v dome oproti evangelickému kostolu narodil. A tým pádom samozrejme ja som jedným z vás. Preto to prijatie je veľmi príjemné, pretože hovorí sa, že prorok nemá cti vo svojej očine, ale mne sa tu naozaj cti dostalo. Ja som takisto nesmierne vďačný a potešený, akým spôsobom vnímate vaše kresťanstvo. Že to nie je len nejakým spôsobom nejaké, by som to tak povedal, oslavovanie Boha v tejto modlitebni, čo je samozrejme tiež nádherná vec, ale že cítim, že
aj vďaka bratovi kazateľovi, že ho žijete v spoločnosti, že ho žijete v našej krajine. A viac menej aj kvôli tomu by som vás chcel dneska trošičku viac pozbudiť s takým širším kontextom Božieho slova. Ako vnímam, že Boh nám naozaj zveruje našu krajinu. Že je to nádherné Slovensko, ktoré sme teraz spievali v tejto piesni, ktoré nám dal ako za dedičstvo, ktoré nám dal, aby sme ho s láskou spravovali, aby sme ho viedli a aby tento národ sme získali pre Ježiša. Ježiš Kristus je v Biblii predstavovaný ako král národov. A ja vám chcem vysvetliť ten celý kontext na chvíľku a je to naozaj niečo jedinečné, úžasné, že my môžeme byť jeho učeníkmi, alebo ináč aj tými Božími veľvyslancami tu v tejto krajine a modliť sa, aby táto krajina, tento národ bol Božím národom, a aby táto krajina slúžila Bohu, aby zažívala to Božie požehnanie, ktoré Boh pre našu krajinu má. A ak dovolíte, položil by som vám jednu otázku, pretože tá situácia, v ktorej sa teraz Slovensko nachádza, nie je až taká, dalo by sa povedať, výborná, ako by sa možno niekedy stalo a zdalo. Podľa najnovších štatistík, alebo posledných štatistík, neviem, či ste to zachytili, viete, čo pociťujú Slováci ako najväčší problém našej súčasnej spoločnosti na Slovensku? Korupcia. Korupcia. Nebolo to tak ešte, ale žiaľ, teraz je to už tak. A druhý najväčší problém? Sociálne nerovnosti a chudoba. Viac ako 640 tisíc ľudí v našej krajine žije na hranici chudoby, čo je naozaj nie úplne dobrá vizitka. Obzvlášť, keď sa pozrieme aj na to, ako Izrael, ako Boží ľud, ako ho Boh viedol, ako sa mal starať o núdzny, o chudobný, aby neboli takí medzi nimi a medzi nami ich naozaj žije veľmi, veľmi veľa. A trošku pár slov k tej korupcii. Neviem, že či sa vám dostalo, čo to slovo v origináli v latinčine znamená. To je naozaj vážna vec. Slovo korupcio znamená niečo ako pokušenie, skaza, zvrátenosť, alebo korupcia, ako je v slovníku, sa prekladá, tak to je mravný úpadok alebo rozklad. Ako je to naozaj vážny neduch. A nie divu, možno ste to zachytili, pápež František teraz pred necelým mesiacom vyhlásil korupciu ako tak závažný hriech aj voči Bohu, že povedal, že za tento hriech ľuďom patrí exkomunikácia z cirkvi, z rímskokatolíckej cirkvi. To znamená, tento hriech dal na rovinu mafiánskych zločinov, ktoré tiež boli takto vyhlásené, že ľudia, ktorí sa spolčujú s mafiou, majú byť exkomunikovaní z cirkvi, ale teraz ľudia, ktorí páchajú korupciu, najnovšieho majú byť exkomunikovaní z cirkvi, čo len hovorí o tom, že problém korupcie je problém vnútornej naozaj zvrátenosti a skazenosti človeka. A my to častokrát možno veľmi zjednodušujeme, zľahčujeme, ale keď si zoberieme, čo vlastne spôsobuje korupciu, tak je to naozaj rozklad hodnot. Ľudia nie sú schopní žiť pre nejaké vyššie hodnoty ako pre pozemské majetky, pre financie. A keď sa na to tak pozrieme a povieme si, že to Slovensko je jedna taká veľká dedina, tak naozaj s tým klientelizmom a s korupciou musíme priznať, že tu máme problémy. A že naozaj je to vážny jeduch našej krajiny. Keď si zoberieme, že je to problém srdca človeka, tak výsledkom bude chorá krajina. Že? A keď povieme, že chorá krajina, tak to znie vážne, to potrebuje lekára. A takisto všetky tie momentálne aj snahy, ktoré vidíme zo strany najvyšších vládnych predstaviteľov, ktorí najskôr sa zdalo, že ako keby ten problém popierali, teraz už keď je to naozaj také vážne a vychádza to vo všetkých prieskumoch relevantných, tak zrazu sa tomu začínajú venovať. Ale osobne ja nemám nádej,
že korupcia sa dá vyliečiť nejakými zákonmi, nejakou legislatívou, nejakou perzekúciou, hrozbou väzenia a neviem čo všetkého. Skrátka, problém korupcie je oveľa, oveľa hlbší. A teraz sa vlastne dostávame k tomu, že čo my s tým ako Božie deti môžeme urobiť. Ja som začal s tým, že keď sme tu ako Boží vyslanci, keď Boh nám zveruje túto krajinu, tak pravdepodobne máme odpovede aj na tie najzávažnejšie problémy, ktoré naša krajina má. Otvorme si teraz Božie slovo. Druhá kniha Kroník, Kronická, 7. kapitola, 14. verš. Keď nemáte, tak verím, že sa to podarí vysvietiť. Takže druhá kniha Kroník, 7. kapitola, 14. verš. A tu je napísané. Avšak môj ľud, po mne pomenovaný, ak sa pokorí, bude sa ku mne utiekať a odvráti sa od svojich zlých ciest, vypočujem ho z nebies, odpustím mu hriech a jeho krajinu uzdravím. Vidíte? Boh môže vyliečiť, uzdraviť našu krajinu. A je tu aj taký návod. Akože nie, že začneme ukazovať na druhých, čo páchajú korupciu, alebo začneme kritizovať druhých a začneme ich perzekuovať, ale my sa máme pokoriť, my sa máme celým srdcom utiekať k nášmu Bohu, odvrátiť sa, v prvom rade my musíme od našich zlých ciest. A potom on nás vypočuje z neba, odpustí nám hriech a našu krajinu uzdraví. A znie to neuveriteľne, ale je to tak. Ja som bol teraz tu v Mikuláši vo štvrtok otvoriť jednu takú z toho pohľadu veľmi výnimočnú výstavu. Je to výstava, najväčšia zbierka známok s biblickými motívami na svete. Dívte sa, ale túto najväčšiu zbierku vytvoril náš rodák, slovenský rodák, náš občan, ale bol Žid. A keďže vlastne prišiel holokaust, tak v 39. sa mu podarilo emigrovať do dnešného Izraela a už vlastne za svojich mladých čas začal zbierať tie známky a tam tú zbierku vlastne postupne dokončil. A samozrejme, on ako Žid vníma Bibliu viac menej z toho starého zákona, ale som sa pozeral, boli tam aj známky, ktoré hovorilo o reformácii, boli tam známky o tlačení Biblie v Európe, od Gutenberga a tak ďalej. A ja sa len preto možno k tomu trošičku teraz tak vraciam, lebo pre mňa starý zákon, aj teraz som použil text zo starého zákonu, a ja som objavil také jeho obrovské čaro. A to čaro starého zákonu, som si uvedomil, že starý zákon je jeden obrovský predobraz vecí, ktoré sa diali, ale ktoré sú predobrazom toho, čo sa stane, čo sa stalo, ale ešte aj stane. Samozrejme, v starom zákone je vykreslený predobraz Ježiša Krista. Kto čítá starý zákon, tak vidí pána Ježiša v tých jednotlivých príbehoch. Ako sa tam on objavuje, ako tí ľudia v podstate na svojich životoch žili život pána Ježiša Krista. Zoberte si napríklad takého Jozefa. Je? Jozef sa narodil vlastný ho predali, dokonca ho dali na smrť. Predali ho za koľko? Za 30 strieborných, to je presne tá istá suma, za ktorú Judáš zradil Ježiša Krista. Bola to náhoda, že asi nie. A potom on sa vlastne dostal do Egypta a tam, vďaka tomu, že ho tí vlastní v podstate zabili alebo odsúdili na smrť, tak on ich zachránil. Ja, to je presne príbeh Ježiša Krista. Ale keby sme mohli ísť, tak my by sme Ježiša videli, akože v iných ďalších príbehoch, ja teraz nemám čas hovoriť, ale čo som si ja uvedomil, je, že my žijeme v tom Božom kráľovaní alebo kráľovstve tiež jednu veľmi dôležitú etapu. My
by som povedal, extrémne dôležitú etapu. Zoberte si knihu Židom, 11. kapitolu, a na záver tejto kapitole, kto viete, čo tam je, nemám času celú čítať, ale tá kapitola je o hrdinoch viery. V podstate zo starého zákona, ktorí žili svoj život a hrdinsky naozaj svoju vieru niesli. A čo je napísané na záver tej kapitoly? Kameňovali ich, rozpilovali, umierali pod mečom, chodili v ovčích a kozích kožiach, trpeli núdzu, útlak a príkorie. Tí, ktorých svet nebol hoden, blúdili po púšťach a horách, po jaskyniach a zemských roklinách. A títo všetci, i keď dostali svedectvo pre vieru, nedosiahli naplnenie prislúbenia, lebo Boh pre nás naplánoval niečo lepšie. A čo je toto lepšie, čo pre nás Boh naplánoval? To je samozrejme ťažká teologická otázka, ale ja som presvedčený aj v kontexte Božieho slova, že to lepšie je to, čo sa stalo na letnice. Na letnice totiž Boh fyzicky zostúpil na nás, na svoj ľud. A to ti vám bola veľká vec. To je obrovská vec. A keď sa pozrieme teraz na tú históriu, na dejiny toho, čo sa deje, a my žijeme úplne malinkú výseč toho, ale my žijeme v období, kedy Boh zostúpil na nás skrze svojho Svätého Ducha. Prečo je to také extrémne vážne alebo nádherné? Je, že keď si pozriete do starého zákona, tak v starom zákone to privilégium, že Boží duch spočíval na ľuďoch, mali len proroci a králi. Tak zoberiete. Ostatní ľudia, ktorí nasledovali Boha v starom zákone, tak ho nasledovali na základe zákona, ktorý im Boh dal a zjavil. Hej. A teraz sa to trošku na koku zastavím, hneď sa k tomu vrátim a poďme úplne od začiatku. Boh stvoril našu zem a ľudí do harmonie so sebou samým, aby sme žili s ním. Ale ľudia padli a začali hrešiť. A vtedy Boh sa rozhodol, že on samého seba vyjaví ľudstvu na tejto zemi, ktoré stvoril na svoj obraz, na svoju podobu. Je napísané, že bohovia ste, to znamená naozaj do rovnosti takmer samého so sebou, aby sme s ním mohli mať rovnocenný vzťah, po ktorom on túžil. A on sa v tomto svete, kde dal ľuďom slobodnú vôľu a ľudia sa rozhodli odvrátiť sa od neho a začať hrešiť, rozhodol, že samého seba chce zjavovať. A zjavoval to tak, že si vyvolil Abraháma, Izáka, Jakoba a potom viete, že cez Mojžiša zjavil svoj zákon. A ten zákon bol vlastne vyjadrením toho, kým on je. A tí ľudia, ktorí ten zákon počúvali a dodržovali ho, tak zjavovali Boha na zemi. Cez tento zákon. Ale čo sa stalo? Stalo sa to, že to všetko bolo len pred obrazom, pretože prišiel Ježiš Kristus. A ten zomrel za naše hriechy. A keď vystúpil hore do neba, stal zmrtvých, vystúpil hore do neba, tak Boh, Otec, poslal Ducha Svätého na nás. Takže poďme si teraz prečítať text Jeremiáš 31:33. Jeremiáš 31:33. Toto však bude zmluva, ktorú uzavriem s domom Izraela po týchto dňoch, znie výrok Hospodina. Svoj zákon vložím do ich vnútra a vpíšem ho do ich srdca. Budem im Bohom, a oni budú môjim ľudom. Vidíte? Ten zákon, ktorý vtedy dostali Izraeliti, a keď ho oni ten zákon dodržovali, zjavovali Boha na tejto zemi, ten zákon my máme teraz vložený, vpísaný do našich srdc. A vďaka čomu to je? Je to vďaka Pánovi Ježišovi, ale vďaka tomu, že Boh poslal na nás svojho Svätého Ducha, čo je samozrejme možné len vo vykúpení. Pretože Boh naozaj môže mať obecenstvo s tými, ktorí sú ospravedlnení. Hej. A to zoberieme, tak si prečítajme 1. Jána 2.27. Tu je to veľmi pekne. 1. Jánov list 2.27.
No vo vás ostáva pomazanie, ktoré ste od neho prijali a nepotrebujete, aby vás niekto poučal. Vidíte? Čo je toto pomazanie, ktoré sme od neho prijali, že nepotrebujeme, aby nás niekto poučal? To je ten zákon, ktorý je vpísaný do našich srdc. A my veľmi dobre vieme, že pomazanie je symbol a znak Ducha Svätého. A teraz ja sa idem dostať do toho znova starého zákona. A dovolil by som si zobrať jednu a určitú epizódu života Dávida. A na tejto epizóde života Dávida vám vysvetliť, že tí patriarchovia dokonca žili predobraz nášho života a bytia. Predstavte si, že ten Dávid bol nielen predobraz Krista, ale on bol v niečom predobraz náš. A keď si zoberiete starý zákon a budete ho veľmi pozorne čítať, tak zistíte, že tí mnohí ľudia žili predobraz toho, čo sa deje aj teraz. My to tam môžeme vidieť. Biblia je úžasná kniha. To je neuveriteľná kniha. My pochopíme jej obrazy, jej posolstva dokonale až v nebi. Ale keď si uvedomujeme túto hĺbku, ktorú nám ona vlastne prináša, zjavuje, tak je to neuveriteľné. Takže poďme teraz k tomu pomazaniu. A ja som si teda dovolil zobrať teda príbeh Dávida. Poďme sa pozrieť do 1. Samuelovej. A to, ak máte Biblie, si otvorte 16. kapitolu, lebo budem čítať viacero textov neskôr. Povedali sme si, že to pomazanie je to, čo spôsobuje, že keď je na nás, že nepotrebujeme, aby nás druhý poučali, to znamená, že Boh je s nami a jeho zákon je vpísaný do našich srdc. Takže vidíte tú paralelu. Izraelský národ bol Boží ľud a zjavoval Boha, pretože žil zákon, ktorý mu Boh zjavil. My sme teraz duchovný Izrael, Boží ľud, a my zjavujeme Boha preto, že jeho duch spočinul na nás. A to je veľká výsada, pretože Boží duch naozaj v starom zákone spočinul iba na prorokoch a na kráľa. A keď si uvedomujeme túto súvislosť, tak zrazu rozumieme jednu vec, prečo je Ježiš nazvaný kráľom národov. Izraeliti povedia, to je náš Mesiáš, to je kráľ Izraela. Ale nie, on je kráľ národov práve z tohto pohľadu. Že zrazu my všetci sme sa stali Ježišovými nasledovníkmi a Božími deťmi. A preto, keď sa pozrieme na ten text, ktorý som čítal, avšak ak môj ľud, keď sa pokorí a bude ma hľadať, to sa sťahuje na nás. Ak my, keď sa pokoríme a budeme ho hľadať, my sme jeho ľud na Slovensku, tak on spôsobí to, čo tam je napísané a našu krajinu uzdraví. Takže poďme teraz, čo sa vlastne stalo s Dávidom vtedy, keď bol pomazaný. Je to v 16. kapitole a tá kapitola hovorí o tom, ako Samuel smútil za Saulom, pretože Saul zhrešil a naozaj robil to, čo sa nepáčilo Bohu a Boh povedal, ja už som si našiel nového kráľa. Ja už som si našiel nového kráľa nad Izraelom a ukážem ti, kto to je. A Saul išiel do tej rodiny Izaja a tam vidíme jeden krásny obraz, alebo by som povedal hodnotu, ktorú Boh na nás vyjavil a zjavil. On si myslel, keď išiel pomazať niektoré z tých Izajho synov za kráľa, že to budú dobre urastení, vyzerajúci, zdatní chlapi, lebo tak si myslel, že má vyzerať kráľ. A išiel a zrazu ten, ktorého mal pomazať, tam ani nebol. Toho museli zavolať. A to bol, David bol mladík, červenolíci, o hlavu nižší pravdepodobne, jak tieho súrodenci. A Boh povedal Samuelovi, ja neposudzujem tak ako človek. Ten si všíma zovňajšok. Hospodín si však všíma srdce. To je v 7. verši. A v tomto vás chcem, drahé sestry, drahí bratia, pozbudiť, že Boh pozerá na vaše srdce. Že jeho nezaujíma schopnosti možno. Možno mnohí z vás si myslíte, a čo ja môžem zmeniť krajinu? Čo ja môžem byť použitý Bohom na veľké veci? Mne sa veľmi páčila tá modlitba brata, ktorú sme tu mali, ktorý hovoril, že Boh nám všetko daroval. Naozaj všetko nám daroval, ale nám je ešte málo to, čo nám dal. Lenže on nám naozaj daroval všetko. On nám dokonca daroval autoritu, ktorú keby sme použili, tak táto krajina prežíva požehnanie a prosperitu. Tu Božiu, samozrejme. A
A my naozaj sme, ako keby nevieme vstupovať do toho, čo Boh pre nás vydobil. To, čo sa stalo. Ten Boží duch spočíva na nás. A Boh naozaj hladí na srdce a On si túži teba použiť. Takého, aký si tam, kde ťa postavil. Každý z nás niekde pracuje, niekde ho Boh postavil v tejto krajine. To je miesto, ktoré Boh chce, aby si zjavoval tam jeho kráľovstvo. Aby si ťa tam používal. A keď idem teda ďalej, tak tu na je ten obraz s tým pomazaním, s to vyliatím toho oleja. Samuel vzal roh s olejom, pomazal Dávida v prítomnosti jeho bratov, počnúc týmto dňom spočíval na Dávidovi Hospodinov duch. Počnúc týmto dňom spočíval na Dávidovi Hospodinov duch. A viete, to je veľmi zaujímavá vec, pretože ty, čo poznáte po tom, čo sa s Dávidom dialo, tak viete, že Dávidovi sa diali veci, ktoré by sa mu určite nediali predtým, keby sa toto nestalo. Tým, že bol Dávid pomazaný za Božieho kráľa, tak zrazu Satan išiel po ňom. Povedzme si to takto otvorene. Zrazu Satan šiel. Predtým sa mal relatívne dobre, pásol ovečky, bol šikovný, s prakom, vedel zabiť medveďa, leva. Naozaj bol to šikovný chlapec a nemal nejaké vážne problémy. V momente, ak sa toto stalo, Boží duch na ňom spočinul a malo to dve veci. Satan šiel po ňom, to znamená, zažíval prenasledovanie. Prenasledovanie. Na druhej strane zažíval obrovský úspech. Tam je to vidieť, tam mu to potom aj Saul viackrát povedal, a vidím, že s tebou je Hospodin. Ty čokoľvek, čo spravíš, sa ti podarí. Keď mali nejaký problém, poslal ho do vojny, keď tam bol Dávid, vyhrali. Ako naozaj, s Dávidom bol Boh a bolo to všade na ňom vidieť a ja vám to potom aj samozrejme prečítam. A v tomto vám chcem povedať, že ja som presvedčený, že toto je predobraz času, ktorý my teraz žijeme. Keď si zoberieme teraz tú celú škálu, to ako Boh stvoril zem a toho, kam ideme, tak my vieme, že Boh obnoví svoj zámer, ktorý mal s človekom. Ale teraz sa nachádzame v období, a Ježiš Kristus to jasne povedal. Zákon a proroci boli až po Jana Krstiteľa. Ale od Jana Krstiteľa sa zvestuje Božie kráľovstvo. My žijeme teraz v období Božieho kráľovstva, ktoré cez nás Boh zjavuje. A drahí súrodenci, toto je veľmi vážna vec. My žijeme vo veľmi významnej epoche. Boží duch zostúpil na nás. Božie kráľovstvo sa cez nás deje, prezentuje a záleží len od nás, akým spôsobom dovolíme Bohu, aby si nás používal. To je ten potenciál, ktorý tu je. A ten potenciál je obrovský. Ten potenciál v cirkvi je zmeniť krajinu. Ten potenciál v cirkvi je zmeniť krajinu. My keď si to uvedomíme, že žijeme v tomto období, tak my si zase uvedomujeme, že toto je naša úloha. Tento národ, slovenský národ, priniesť Bohu, aby, ako je v zjavení Jana napísané, Ježišovi sa budú predstavovať národy, aby náš národ slovenský bol Ježišovi predstavený ako národ, ktorý je jeho. Alebo tí vykúpení zo slovenského národa, alebo tam budú predstavení ako tí, čo sú jeho. Takže my žijeme v období, ktoré Ježiš začal kázňou na hore, a vy veľmi dobre viete, blahoslavení sú tí, ktorí sú prenasledovaní, blahoslavení sú tí, ktorí sú pokorní. Žijeme v období, v akom žil Dávid. My sme pomazaní za Božích kráľov, my píšeme históriu Božieho kráľovstva. My píšeme históriu Božieho kráľovstva. Vy ste hrdinovia Božieho kráľovstva, vy ste pomazaní do Božieho kráľovstva a žijeme teraz epochu, ktorú žil Dávid. Sme pomazaní za kráľov, ale ešte to nie je zjavné. On bol de jure už kráľom pomazaný, ale de facto sa s ním stal až po smrti Saula. Mnohí ľudia viete, nemám rád taký až militantizmus, by som povedal, ktorý niekedy vidím v kresťanoch. Ja naozaj verím, že to podobenstvo o pšenici a o kúkoli je o tom, že my naozaj sme tu teraz a my nemáme za každú cenu sa snažiť zabíjať, ničiť ten kúkol, vytrhávať. Nie, skratka, príde obdobie potom žatvy, kedy sa vytrhá pšenica, vytrhá sa kúkol.
Ale my sme teraz v období, keď sme tu aj spolu s tým kúkolom, my sme tu v tom období, kedy Dávid už bol kráľom, my sme Božie princezné, Boží princovia, Boží králi, Božie kráľovné. My sme tí, ktorí budeme spolu s ním vládnuť a kráľovať. Vy, čo poznáte Bibliu, viete, o čom hovorím. Toto Ježiš zaslúbil, učeníkom zaslúbil to nám. Ale teraz sme v období Dávida, ktorý skrátka zjavoval to Božie kráľovstvo tým spôsobom, ktoré žil. A ja z tohto pohľadu aj ten militantizmus, ktorý tu bol, a treba povedať veľmi, veľmi otvorene, že cirkev zlyhala počas holokaustu. Ako si mohli myslieť, alebo teda viniť, že Židia tým, že neprijali Krista, že ich treba zlikvidovať. A to je samozrejme veľmi akože hlboký problém. Ale teraz to isté sa deje na moslimov a na iné náboženstva. Ja teraz neobhajujem, viete, náboženstva, ale ja hovorím jednu vec, že spôsob, že poďme ich zničiť, nie je vôbec Boží, nie je vôbec biblický. My ich máme milovať. My ich máme prijať a my máme zjavovať, my máme svietiť, my máme byť solou v tomto svete. A to je to, čo my máme teraz žiť. Ja keď som napísal toto na Facebooku, tak jeden mi tam napísal, ale že vážne, že máme akože prijímať všetky náboženstva, tolerovať všetky náboženstva. No a ja si myslím, že áno, máme tolerovať všetky náboženstva. Máme tolerovať všetky. My nemáme robiť kompromisy. My nemáme hovoriť, že to, čo oni hovoria, že to je cesta k Bohu, to ja netvrdím. Ale my ich nemáme likvidovať. My nemáme nikdy dovoliť, aby sa stal znova holokaust. My si to musíme pripomínať. A preto sme aj vlastne otvorili teraz tú výstavu v synagóge, nádhernej synagóge v Liptovskom Mikuláši, lebo žijeme v dobe, keď zrastá extrémizmus, tá nespokojnosť, chcú ľudia rýchle nejaké instantné riešenia. Keď máme otvorený antisemitizmus dokonca na pôde Národnej rady. Úplne otvorený. Ja pod tými ľuďmi sedím, a tým ľuďom, keď sa niečo nepáči, čo sa deje v Národnej rade, to môže mať úplne iný kontext, tak viete, čo povedia? Že to sú tí sionisti. To sú úplne otvorené prejavy antisemitizmu, a ktorý tu bol a ktorý viedol až do toho, čo sme boli svedkami počas druhej svetovej vojny. Z tohto sa my naozaj musíme poučiť. Vieme, že aj mnohí naši cirkevní otcovia a vodcovia nemali dobrý postoj k tejto téme, čo už samozrejme je teraz revidované, ale je to niečo, v čom my momentálne teraz sme. Je tu aj ten kúkol. A ten kúkol nám nebude robiť dobre. Keď si zoberieme kázeň nahore, Matúš, 5. kapitola, Ježiš hovorí, blahoslavení ste, keď vás budú pre mňa haniť, prenasledovať a všetko zlé na vás živo hovoriť. Radujte sa a veselte sa, lebo v nebesiach máte veľkú odmenu. Veď takto prenasledovali ich prorokov, ktorí boli pred vami. Vidíte, Ježiš vás, nových nasledovníkov, dáva na úroveň prorokov. Pretože proroci mali Božieho ducha. Po nich šiel ten zlý. A dialo sa im to prenasledovanie, pretože oni boli iného ducha, ako boli tí ostatní, ktorých prenasledovali. A vy ste teraz na úrovni tých prorokov a preto sa tieto veci dejú. Takže poďme sa teraz pozrieť na toho Dávida. On žil tú svoju epochu, dovtedy, kým sa stal kráľom, čo si myslím, že je momentálne teraz obdobie, v ktorom sa my nachádzame. Sme hrdinovia, ktorí píšu históriu dejín Božieho kráľovstva na našej zemi. Takže Dávid, na jednej strane sme povedali, že Boh bol s ním. A toto je obrovská vec, ktorú keď pochopíte a uchopíte, že Boh je s vami, a budete žiť v jeho vôle, tak vy uvidíte neuveriteľné veci. Veci, ktoré sa zdajú nemožné, sa zrazu budú diať vo vašom živote. To je sila viery, to je sila pomazaných v Božom kráľovstve. To je to, čo sa dialo aj Dávidovi. Ale ja som rozmýšľal nad tým, že prečo sa tomu tak častokrát nedieje. A viete, sú tam určité, by som povedal, problémy, ktoré my sami spôsobujeme Božiemu duchu, aby sa toto požehnanie a pomazanie mohlo na nás prejavovať. A jedna z tých vecí je pýcha. Je napísané, že Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. A keď my začneme byť pyšní a začneme si prisvojovať veci, ktoré Božím požehnaním v našom živote rastú, vznikajú a začneme byť na ne pyšní, prestaneme vzdávať za ne Bohu slávu, tak to spôsobí úplne opačný efekt. Zrazu
Boží duch ako keby bol zablokovaný. V pyšnom človeku nedokáže pôsobiť. Boh sa pyšným protiví. Ale naopak, keď sa pokoríme Bohu a povieme, Bože, všetko to, čo mám, mám vďaka Tebe. Ďakujem Ti za to, že ma dnes vedieš, že mi dnes dávaš novú silu. Ďakujem Ti za to, čo dnes si pre mňa pripravil. Tak to je vietor v plachtách, ktorý keď pochopíte a tie plachty napnete, tak zrazu vás to niekde posúva ďalej a vy žasnete, že ako je to možné, Bože? Že kde som to zrazu? Kde si ma to posunul? Kam idem? Čo sa to deje okolo mňa? A vidíte veľké, úžasné veci. Vidíte vyhraté bitky, ktoré vnímal Dávid. Na druhej strane ja vám chcem povedať ešte jednu vec, čo sa týka toho prenasledovania. Lebo to má určitý súvis z toho, kým ste v Kristu. Zoberte si tento Dávid, bol pomazaný pred očami všetkých jeho bratov. Neboli tam nastúpení, sa ho tam pomazal za kráľa. Chlapec mal mať možno v rodine nejaké iné postavenie, dalo by sa povedať, ale v princípe nič také sa nestalo. Dávid išiel naspäť na pole pásť, ako najmladší. No a jeho starší bratia, akurát sa stalo to, že prišli Filištínci na čele s Goliášom. Tak oni šli do zákopov, pretože Filištínci sa im vyhrážali a Filištínci zvolili takú veľmi šikovnú stratégiu, že my tu máme 3,50 m vysokého chlapa, a kto ho porazí, tak my sa vzdáme. Kto ho neporazí, vy budete naši otroci, zajatci. A teraz tá armáda izraelská na čele so Saulom, skrčení v zákopoch, čakali, čo sa bude diať. Podľa mňa nemali žiadnu perspektívu, víziu, nič nevedeli, čo sa bude diať. Len tam v zákopoch sedeli. Tak Izaj povedal Dávidovi, sú tam tí naši bratia, prosím ťa, zober jedlo a chodím ho zaniesť, aby sa mali čo najesť, lebo nemali sa v tých zákopoch dobre. Tí z vás, neviem, či sú tu nejakí pamätníci z druhej svetovej vojny, tak vedia, že vojaci v zákopoch veľmi takéto veci potrebovali. No a keď Dávid prišiel tam a dostal do obrazy koncept, čo sa deje, tak zrazu ten Boží duch, ktorý bol v ňom, spôsobil, že on zrazu tú neprekonateľnú situáciu, ktorú nikto nevedel, ako má vyriešiť, tak on zrazu to videl úplne z inej perspektívy. On ju videl z perspektívy človeka, v ktorom je Boží duch. A povedal, veď kto je tento filištínsky neobrezanec, aby hanobil bojové šíky živého Boha? On zrazu si povedal, že však s vami je Boh, vy to nevnímate, vy to neviete. On to vedel, lebo bol na ňom Boží duch. Oni ostatní to takto nevideli. Ale pozrite si, čo sa mu stalo. A to je trošičku obraz toho, čo sa častokrát deje nám. My keď niekedy ideme v tej Božej perspektíve, tak máme okolo seba rôzne, aby som povedal, ťažkosti. Ľudia to nevedia niekedy pochopiť a niekedy tí najbližší nám robia zle. Ja som to zažil vo svojom živote, že ja musím povedať tiež. A jeho bratia povedali, keď toto on im tam povedal, že kto si ty? V krátke, že nám tu ty to, takéto veci budeš rozprávať. Hoci on bol pomazaný za kráľa, ale dobre, zabudli, alebo ja neviem čo. Poznám tvoju namyslenosť a zlobu srdca. Prišiel si, aby si mohol sledovať boj. Ako to bolo veľmi tvrdé. Pokiaľ sme ľudia, ktorí máme nejaké city, tak toto, keď vám chrastne do tváre nejaký váš blízky, čo ja viem, súrodenec a povie vám, že ty si namyslený, poznám zlobu tvojho srdca, hoci on jednal len z tej Božej perspektívy, to, čo mu duch vložil do srdca, tak samozrejme Dávida sa to mohlo veľmi dotknúť. A Dávid odvetil, čo som vlastne urobil, veď som sa len pýtal. A potom ďalej sa ale nedal. Toto je vec, že on veril skrátka, že nie, že však Boh je živý. Akože takéto veci sa predsa nebôžu diať. A z tohto je určite úplne iné východisko, ako vy tu vnímate, že budeme podrobení. No a keď sa dostal potom k Saulovi, tak Saul tiež odradzal Dávida. Nemôžeš ísť k tomu Filištíncovi a bojovať proti nemu. Si ešte len chlapec a on vojenčí od mladí. Toto sú veci, že my častokrát v tom svete, v ktorom teraz žijeme, tak nám ako keby tá racionálna perspektíva neumožňovala veriť tomu, čo Boh chce dokázať a spraviť. Viete, ja som vám to teraz povedal, že keď sa pokoríme a budeme poslúchať Boha, že môžeme v tejto krajine prispieť k tomu, aby zmizla korupcia,
tak niekto by si mohol mysleť, že ty úplne bájiš. Tak ja vám poviem, že ja som teraz taký Dávid. Ja hovorím, že môžeme toho Goliáša poraziť, hoci zdá sa vám, že nemám na to nejaké racionálne argumenty a že racionálne argumenty sú oveľa jasnejšie hovoriace a v tomto prípade tiež boli. Tie racionálne argumenty boli, on vojenčí od mladí, je obrovský, 350, má výzbroj, ktorú ty ani nepresekneš mečom, čo tam chceš spraviť? Dávid sa nedal, pretože veril Hospodinovi a išiel ďalej. Ja vás chcem pozbudiť, že možno vo vašich životoch sú rôzne takéto situácie, ale nesmiete zabúdať, že vy ste teraz Boží synovia, Boží dcéry, hrdinovia, ktorí píšete históriu Božieho kráľovstva teraz tu na tejto zemi. A že takéto isté víťazstva v mene Božom pýchu musíte odstrániť preč, všetky veci, ktoré sa proti vám dajte preč, pokorte sa pred ním, modlite sa a uvidíte takéto víťazstva. Ja som presvedčený, že toto je predobraz toho, čo my máme teraz žiť. Teraz vám prečítam z 18. kapitoly, viete, ako to dopadlo, nemôžeme sa tomu ďalej venovať, lebo nás nepustí čas. S Dávidom bol totiž Hospodin, zatiaľ čo od Saula sa odvrátil. Na všetkých výpravách sa Dávidovi darilo a Hospodin bol s ním. Keď Saul videl, že Dávid dosiahol veľký úspech, bál sa ho. Všetci Izraeliti a Judovci mali Dávida radi, lebo im bol vodcom pri výplavách a návratoch. Vidíme, ako sa skratka pri Dávidovi naozaj to Božie požehnanie a rozmáhalo, ako začal byť obľúbený. To je to, čo bol Ježiš, hej? Bol obľúbený u Boha aj u ľudí. Začal Dávid, začal byť takisto obľúbený, pretože Boh bol s ním, tí ľudia to videli a videl to už aj Saul. A toto je ďalší dôležitý princíp, ktorý vám chcem ešte ukázať a potom už pomaly budem končiť. Vy, keď ste Božie deti, vy máte právo v každej situácii a v hociakej ťažkej situácii, ktoré sa budete nachádzať vo svojom živote, konať dobre. To je základ toho, čo Ježiš povedal, že keď ti dá niekto facku na jedno líce, ty mu kľudne nastavaj druhé. Neuchyl sa k tomu, že mu to budeš vracať. Konaj dobre. To je to, čo spravil aj Dávid. My veľmi dobre vieme, že Dávid bol legitímnym kráľom, už bol pomazaný a Saul mu stále ukladil o život. Dávid sa dostal do situácie, kedy naozaj Saula minimálne mohol zviazať alebo až zabiť a boli by ľudia, ktorí by povedali, mal na to právo. Ale Saul vedel, že to, čo on žije, nie je jeho boj, nie sú jeho ambície, ale to je Božia cesta. A on dôveroval Bohu, že to, čo Boh s ním si zaumienil, to Boh splní. A on povedal, ja sa Saula nedotknem. Ja skrátka jemu ublížiť neublížim. A naopak ho rešpektoval ako kráľa až do posledného jeho dychu života. A keď toto spravil Saul, Dávid Saulovi, tak Saul mu odpovedal, ty si spravodlivejší než ja, lebo ty si mi preukázal dobro, ale ja som sa ti odplácal zlom. Teraz už viem naisto, že sa staneš kráľom a pod tvojim vedením bude kráľovská moc Izraela pevná. A ja vás chcem pozbudiť, že celá kázeň nahore a Božie a Ježišovo vyučovanie o Božom kráľovstve, keď si zoberiete, ono učilo o Božom kráľovstve. To je to, čo my máme žiť, je to, že my máme robiť dobré. Pretože my tým, že robíme dobré, nie len, že šírime to dobro, ale čím viac budeme robiť dobre, tým viac toho dobra bude medzi nami. Pretože my dobro nielen rozdávame, ale zároveň ho aj zasievame do srdc tých, ktorí to dobro príjmajú. Keď už raz niekto dostane dobro, tak to dobro ho mení. A to je aj Božia cesta, lebo je napísané, že je to Božia dobrota, ktorá nás vedie do pokánia. A my ako Boží vyslanci máme robiť dobre za každých okolností. Pretože my keď to dobro zasievame, tak tí, ktorí to dobro príjmajú, tak niečo sa s nimi deje a to dobro začne rásť v ich životoch. Si zoberiete dieťa. To dieťa, pokiaľ by nezažilo lásku a nezažilo by dobré, nikdy by nebolo schopné lásku dávať a dobro dávať. To je to, čo sa deje, keď my s tým dieťaťom sme a milujeme ho. Ale toto isté sa deje s každým jedným človekom. A my ako Božie deti, my máme tu právo a výsadu
robiť dobro za každých okolností, pretože Boh je s nami. A naopak, keď to budeme dobre, bude to otvárať dvere toho, čo Boh má s nami pripravené. Bude nás to posúvať ďalej do veci, ktoré Boh pre nás pripravil. Do veci, o ktorých nie že snívame, ale v realite hovoríme, že Boh nám zveruje aj tento národ. S kým iným má počítať ako so svojimi deťmi? S kým iným mi má Boh počítať na Slovensku ako s tými, ktorým poslal seba samého v podobe Ježiša Krista, ktorým poslal seba samého tým, že poslal na nás svojho Svätého Ducha, ktorý žije v nás. Drahí bratia a sestry, Božie kráľovstvo je medzi nami. Boží duch je na nás. A tak dovolte, aby ja som sa ešte na záver pomodlil. Nebeský Otče, ďakujeme Ti za túto dobu, ktorú môžeme žiť, ktorá samozrejme je významná a je veľmi významná pred Tebou a Ty do nás skladáš veľkú nádej. Nádej do svojich vykúpených detí, za ktoré Tvoj Syn zaplatil tú najvyššiu cenu. A my sme tu teraz pre Teba, aby sme ťa nasledovali, aby sme ťa milovali, aby sme boli vyslancami Tvojho kráľovstva tu na tejto zemi, prinášali dobro, lebo Ty si dobrý, prinášali lásku, lebo Ty, náš Boh, si láska a zjavovali Tvoje kráľovstvo v každej oblasti spoločnosti, v ktorej sme. A s nádejou na Tvoju pomoc a na Tvoje veľké dielo, ktoré máš s nami, aj v tomto národe pripravené, aj teraz ťa uctievame, dávame sa do Tvojich rúk a prosíme ťa, použi si nás. Otče, prosíme ťa, použi si nás pre tie zámery, ktoré si nám pripravil. Tvoje slovo hovorí, že Ty, Boh, si nám pripravil dobré skutky, v ktorých my môžeme chodiť, ktoré my môžeme činiť. A prosíme ťa, aby tieto dobré skutky sa cez nás prejavovali, aby sme v tomto svete mohli svietiť, tak ako je to Tvoj zámer s Tvojim deťom, svojimi deťmi, aby sme mohli byť svetlom tomuto svetu, aby sme mohli byť solou tomuto svetu, aby sa diala Tvoja vôľa, tak ako v nebi, tak aj tu na zemi. Amen. Ďakujeme za myšlienku, za ideu, ktorá sa zrodila v srdci, v hlave a bola uskutočnená, že 9. júla sme sa stretli v Avrišove modlitevne. Modlitevný a brat Marek nám mohol otvoriť srdce a podať Božie slovo, ktorým hovorí k nemu. Ďakujeme aj vám, drahí hostia, že ste sa dali osloviť bratom, ktorý organizoval a trošku inicioval stretnutie vás, okolia všetkých, ktorí ste prišli dnes na toto miesto. A ďakujeme tomu jedinému autorovi a pánovi, ktorý môže zostať a chce zostať naďalej zvrchovaným kráľom a pánom našich životov, ktorý i dnešné shromaždenie pre nás požehnal. Ideme von medzi ľudí. Ideme neraz do tmy a neriešiteľných všelijakých udalostí. Aj tých najdrobnejších v osobnom živote, ale ideme a dovolte, aby som zakončil tým, čo tu už dneska znielo, cez tú jednu pieseň. Mne stále žiari tmou svit nádeje, že svieca tvojich slov ma povedie. Mať teba musím, Pane. A dvíham k tebe dlane,
nech čokoľvek sa stane, som navždy tvoj. Spievame záverečnú pieseň. Pri poslednom verši postaneme, ukončíme požehnaním. Nech Pán je oslávený aj skrze dnešné zvestované slovo. Pane náš, Tvoje slovo je dobré. Nielen modlitební, kde sme spolu, kde pod pôsobením Tvojho ducha nás jednotlivého, každého osobne oslovuješ. Je dobré. Tvoje slovo. A vedie nás k víťazstvu v našich osobných pokušeniach. A je dobré, že každá zloreč, každé zlo, ktoré sa vkráda do nášho srdca, moc Tvojej pravdy dokáže prekonať, premôcť, vypudiť. A my môžeme byť nositeľmi toho Tvojho dobra, ktorým sme boli zastavení na ceste za hriechom. Pane, ďakujeme za požehnanie, s ktorým nás prepúšťaš do našich domov. A milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého, nech je so všetkými nami, teraz i na veky. Amen.